Ja ho spúšťam takto 3 minúty pred začiatkom, takže ľudia, ktorí ste tu, tak vás aj takto v predstihu vítame. A my si to ešte musíme skúsiť nasetapovať nejaké... a teraz to vyskúšam, či to pôjde. Budeme začínať o 3 minúty, takže toto je také pracovné. Takže ospravedlňujeme sa, keď sa dozviete informácie, ktoré vás nezaujímajú, ale budeme začínať o chvíľočku. Takže, no a mne toto už naskočilo, takže ideme za okrúhly stôl, ideme na dovolenku, sú prázdniny. Ivka, ty máš prázdniny v Banskej? Nemáš však? Budúci týždeň. Áno, výborne. No, teraz vy sa vidíte v tom, ako keby... Áno. Hej, dobre. Takže takto sme zatiaľ, hej? Dobre, tak ľudne to môžeme takto nechať. Ja ešte vyskúšam, či to pôjde could not access. Paráda. Stream mi akurát odpadol z toho OBS-ka. Máme ešte 2 minúty do oficiálneho začiatku, takže kľudne vyriešme všetko, čo treba. Výborne, OBS. Skúšam to ešte raz. Krásne ráno, takisto všetkým. Ešte máme minútu do oficiálneho začiatku, takže sa v kľude usaďte a za minútu na ostro začíname. No. A Matúš, jednu vec ťa chcem poprosiť. No, kľudne. Keď stlačam Start Streaming, výborne, ale ja sa chcem dostať do toho nastavenia toho streamingu. Tools. No. Tak. 10 hodín práve odbilo. 10 hodín práve odbilo. Dajte nám ešte chvíľočku na technický štart a za chvíľu verím, že na ostro začíname. No. Ja to len kvôli tomu LinkedInu akože trošku a skúsim vygenerovať ešte copy. Ale mne sa zdá, že tam mám všetko. No, ty si tu oficiálny techmajster, takže úderom gongu môžeš oznámiť začiatok. No. Ešte skúšam jednu drobnú vec, lebo skutočne ten LinkedIn je taký úplne odpadnutý. A on mi to teda tvrdí, že to streamuje, ale OBS-ko mi tvrdí niečo iné. Tak majte prosím trpezlivosť, ľudia, čo ste. Verím, že za chvíľu naozaj bude ostrý štart. Vždycky s nejakou novou technologickou vecou, ktorú pridáme, aby to lepšie fungovalo, tak je šanca, že sa to skomplikuje. To je v každom komplexnom systéme, takéto zákon platí. Tak. Minimálne som mi potreboval vygenerovať nové prihlasovanie na stream, takže už by to mohlo o chvíľku fungovať. Okay. Výborne. Potom, ak budete mať otázky, tak kľudne ich píšte do chatu, čo máte k dispozícii a
vlastne keď naše jednotlivé prezentácie skončia, tak sa im môžeme k nim vrátiť a vlastne čokoľvek, čo vás napadne, ešte dodatočne, a chceli by ste sa spýtať, tak sa kľudne spýtajte v čete. Milan, ako to vyzerá teda? Informuj nás. Vyzerá to veľmi dobre. Takže stream na LinkedIne sme takisto spustili. Počkaj, ja ťa to už počujem dvakrát, takže ja si tu ešte vypnem zvuk. Tak, výborne. Dobre. Tak vás takto vítame s trošku 3-minútovým oneskorením na našom 5. freaku. A dneska sme tu zase taká silná štvorka. Budeme sa rozprávať o tom, ako tvoríme obsah na World Wide Web. Čiže nie len na sociálne siete, nie len na LinkedIn, ale vôbec na ten internetový svet. Čiže my sme si pre vás pripravili také krátke prezentácie o tom, ako to robíme my a akým spôsobom dávame dohromady informácie a akým spôsobom ich prezentujeme svetu. Tak pôjdeme dneska v takom zložení, že začne Matúš. A potom ja navrhujem, Julka, že by si nadviazala na Matúša. Julka, ja by som to potom na záver uzavrel. Tak nebudeme zdržovať, lebo napriek tomu, že Bratislava sú prázdniny. Tak poďme na to. Matúš, ja ti nechávam to už celé pre teba. Dobre, a teraz mi len potvrdte, že vidíte moju prezentáciu. Ak áno, tak v podstate ja vám poviem niečo o tom, akým spôsobom ja vytváram, respektíve používam AI na tvorbu príspevkov. Všetko, čo vám budem dneska ukazovať, je to taký nejaký môj vlastný systém, ktorý som nazval MCP Jarvis. Tá filozofia je, že bude mať len jednu aplikáciu, ktorá sa vie napájať na ostatné AI aplikácie, miesto toho, aby som žongloval medzi 100 rôznymi apkami a každú využíval na niečo iné. Ja vám, možno, že niektorí ste na prvom freaku, tak len v stručnosti vám poviem, že čo ten Jarvis vlastne je. Je to ako keby nadstavba nad regulérnym chatom, ako je ChatGPT, alebo v tomto prípade Claude, ale umožňuje práve pomocou tá skratka MCP Model Context Protocol, ktorý mu umožňuje ako keby mať dodatočné funkcie. Ako napríklad vyhľadávať, sťahovať web stránky, vytvárať, upravovať súbory priamo na počítači, publikovať články, ktoré si tam pripravím priamo do WordPressu, alebo komunikovať s nejakou databázou, a o tom si za chvíľu povieme niečo viac. A v podstate je tam možné doplniť čokoľvek, čo sa dá naprogramovať, alebo má nejakú API. Takže to je len v stručnosti. A poďme sa teraz pozrieť na to, že akým spôsobom vieme využiť jednu práve tú databázovú technológiu na to, aby sme mohli nejakým spôsobom si uľahčiť tvorbu obsahu, či už je to na nejaký blog náš, alebo na sociálne siete. Tá technológia sa volá, že na to budem hovoriť po slovensky, že RAG, a je to skrátka, že Retrieval Augmented Generation. To znamená, že vy v bežnom čete, ako keby len ten chat, tá AI generuje odpovede, ale v tomto prípade si ešte predtým, ako tú odpoveď vygeneruje, sa si vypýta, že čo takto naša databáza, nech mi povie nejaké informácie, ktoré ja by som normálne nemala. Takže vlastne urobí nejaké vyhľadávanie, databáza mu pošle výsledky. Čiže to je skrátke to, že ako to funguje, ale ja som za to, aby sme aj robili prakticky a neriešili nejak dlho teóriu, takže poďme sa pozrieť na to, že čo to vlastne reálne znamená. Teraz som v svojom Claudeovi, to je niečo ako ChatGPT pre tých, ktorí nepoznáte. A keď sa Clauda spýtam na to, že čo je to Flowy, to je produkt, o ktorom si za chvíľu viac povieme, ale v zásade je to nejaký slovenský CRM systém, tak dostaneme takú informáciu, že v podstate o tomto produkte nemám žiadnu informáciu, pretože moje znalosti siahajú len po október 2024, čiže nie je to až taký známy produkt, aby tá samotná LLM
vedela proste mi o tom povedať niečo viac. No aj predstavte si, že som teraz v roli nejakého produkt manažera tohto softveru a chcem generovať nejaké pomocou AI články, napríklad si pripravať koncepty na svoj blog, že čo mám v tejto situácii robiť. No a práve ten RAG používa ako keby nejaké riešenie. Ja mám túto druhú konverzáciu, kde už som práve tento RAG použil a pýtal som sa tú istú otázku, len v inej konverzácii, ktorá vie ako keby už robiť dotazy na tú moju vektorovú databázu. No a v podstate tu je výsledok. Čiže on sa pokusí nájsť tie informácie v vektorovej databáze a dá mi v podstate rovno relevantné výsledky. Čiže tu už vidíte, je veľký rozdiel, že čo vám tá AI vie ponúknuť zo svojich naučených dát versus dát, ktoré viete tak sprostredkovať. A teraz sa možno pýtate, že ako sa tam tie dáta dostali. Tak to, čo som ja urobil, je, že mám vyvinutý takýto nástroj, ktorý mi umožňuje si naskenovať vlastne uroločky, v tomto prípade z tohto Flowey blogu. Vidíte, že mi našiel 253 uroločiek. Ja ho vlastne viem tie uroločky spracovať a on ich vie potom dostať do tej mojej vektorovej databázy, na ktorú sa ja tu potom napájam. Čiže ja tu nemám len nejakú jednu stránku, ktorú ako kontext priložím, ale rovno všetkých 253 stránok svojho blogu. A viem v nich veľmi inteligentne vyhľadávať. Čiže poďme si to teraz ukázať na ukážke, kde sa spýtam tej mojej databázy, že či máme na našom blogu nejaké články o tom, ako môže Flow využiť Top Manager. A nech mi dá odkazy aj s nejakými teda URL odkazmi. No a on mi ukáže nejaké články. Ja sa môžem pozrieť, že či ten článok je relevantný a v podstate vidím, že to nie je úplne nejaký článok o tom, že ako využiť to Flowy úplne, že pre top manažerov. Ani tie ďalšie nevyzerajú až tak úplne relevantne, čiže poviem si, že fajn, toto nemám ešte na blogu pokryté, tak poďme si urobiť ako keby nový článok na túto tému. Takže mu dám zadanie, nech mi napíše podobný článok, otvorí ho v Artefakte, čo je v podstate takýto nejaký vedľajší panel, kde s tým článkom môžem potom pracovať. A nech použije rovnaký štýl, formát a tone of voice ako tie, ktoré sú v našom blogovom systéme. Čiže on už nemusí mu ja dávať nejaké špeciálne inštrukcie, on v podstate sa vie na tú databázu napojiť a vlastne z tých výsledkov mi vie takýto článok pripraviť. Ja s ním môžem potom ďalej pracovať v tomto artefakte. Tuto som konkrétne nebol spokojný s tým, že všade to Flowy je s malými písmenami, čiže dal som mu to prerobiť. On mi to pekne v celom dokumente urobil tak, ako je oficiálny názov toho produktu. A vlastne tu sa chcem zastaviť a povedať, že ak čímkoľvek ešte nie som spokojný v tom článku, napríklad tu, že na konci záver miesto nejakého lepšieho názvu, to tu naozaj trošku ukazuje, že to generovala AI, možno aj tie odrážky. To všetko si ja viem potom upraviť v prompte toho projektu, čo je vlastne ako ekvivalent nejakého ChatGPT alebo Canvasu v tom systéme od OpenAI. Čiže pre tých, ktorí to používate, aby ste si vedeli predstaviť, že o čom hovorím. Čiže tuto ja s tým môžem pracovať a de facto tento systém mi ďalej umožňuje, aby som sa napojil na ďalšie aplikácie, nielen tú moju vektorovú databázu. A v tomto prípade som bol teda spokojný s týmto, čo mi navrhol a povedal som mu, že dobre, tak pošli mi to ako draft na náš WordPress blog. No a vlastne výsledkom bude to, že máme tu prepojenie tohto môjho Jarvisa na náš WordPress blog, kde v podstate vidím, že ten článok, tak ako som ho videl, je pridaný do toho nášho WordPress blogu ako koncept. Ja tu s ním môžem ďalej pracovať, prípadne si môžem tuto otvoriť aj jeho náhľad. Vidím, že takto vyzerá a takisto je výhoda
toho, že ten systém už pozná aj linky na naše ostatné produkty. Čiže ja som ani nemusel nič hovoriť, iba som mu povedal, že nech prelinkuje to na naše najdôležitejšie služby. Čiže keď tu ja kliknem na nejakú linku, že dochádzkový systém, tak vidím, že mi to veľmi pekne funguje. Čiže nielen, že za mňa urobil článok, ako keby koncept, ale urobil aj odkazy na môj web, tak aby bolo podporené nejaké SEO a podobne. Plus v podstate tu dala nejaký call to action, aby ste si mohli urobiť nejakú výzvu. Čiže vyskúšať tú bezplatnú verziu. Čiže človek môže byť veľmi spokojný. Dôležité je povedať, že niečo takéto nemá za úlohu 100% ako keby urobiť za vás celú robotu. Tá moja filozofia je taká, že maximálne tak 70-80% práce by mala urobiť AI a zvyšok by naozaj mali mať pod dohľadom ľudia, aby ste nestratili svoj unikátny tón, svoje značky a skontrolovali, že všetko tam naozaj sedí tak, ako reálne je. Len vtedy môže byť ten výsledok dobrý. Čiže ja tu vôbec nerobím nejakého advokáta, že pozrite sa, AI vám môže generovať v podstate všetko za vás. To nie je správny prístup, ale keď vám ušetrí 70-80% práce, tak je to výrazná úspora a vďaka tomu, že tieto dáta naozaj vychádzajú z vašich reálnych dát, tak sa môžete aj spoľahnúť na to, že ten článok naozaj nebude nejaký, že si to úplne vycúcava z prstu, že to vyhľadávanie je byť veľmi presné. Ja s tým urobeným článkom môžem pracovať aj ďalej. Ja si môžem napríklad skopírovať a pôjdem mu povedať, že vlastne mu nemusím nič povedať, pretože to už mám v inštrukciách tohto projektu. Ja ho tam len dám a nech mi z neho urobí napríklad nejaký základ na LinkedIn post. Čiže opäť mám tu nejaké custom inštrukcie v rámci tohto projektu a on mi už teraz na základe toho článku robí nejaký návrh vlastne textu. Ja prípadne, keď chcem, tak môžem povedať, že v tých inštrukciách je to, že mi má urobiť aj nejaký návrh promptu, ako by mohol vyzerať ten obrázok, tak ja môžem povedať, že OK, správ mi ten obrázok a použij. A teraz zavolám si takého agenta, ktorý sa volá, že Dev a v podstate to je systém, ktorý mi umožňuje sa napojiť na službu Replicate, ktorá vie vygenerovať vlastne obrázky vo Fluxe, ktorý je vlastne taký model podobný ako Midjourney a vie mi ten obrázok, takže tuto mám podľa tohto promptu rovno obrázok, ktorý viem použiť či už do toho príspevku alebo do toho blogu. Môžem povedať, že keď s tým nie som spokojný, je to príliš nejaký AI obrázok, ktorý sa mi nepáči, tak môžem tu iterovať a takýmto spôsobom vlastne si môžem uľahčiť nielen tvorbu textu, ale aj vlastne obrázkov. Takže to je len akože na ukážku, že čo vám takýto systém umožňuje. V podstate ja chcem ešte povedať to, že nielen sa môžete napojiť ako keby na dáta z vášho blogu alebo niečoho. My tu vo firme používame taký systém, ktorý sa volá Obsidian a používame ho ako knowledge base. A mám urobený taký systém, ktorý mi vie synchronizovať všetko, čo mám v nejakom priečinku. Máme to ešte urobené cez Dropbox, takže vlastne si to vieme vo firme, ako keby viacej ľudia tam môžu prispievať do tej knowledge base a ja vlastne môžem sa potom pýtať aj nielen na veci ako s nejakým blogom, ale aj povedzme na nejaké interné dokumenty. Napríklad, že aké aj nástroje používa Martin Kováč. Môžem sa ho spýtať. Alebo niekde tam je aj takýto dokument našej internej knowledge base a uvidíme, že či to dokáže nájsť. Takže sa pozrieť naživo teraz, že či to bude fungovať. No a v podstate tu vidím, že funguje to veľmi dobre.
neviem, či tu Martin Kovač je, ale v zásade ja či s týmto nejak súhlasí, ale aspoň vidíte, že aj vlastne nejaké interné informácie môžete týmto spôsobom veľmi ľahko prehľadávať a či už ich využite pri tvorbe obsahu alebo niečom inom, to už je v podstate úplne na vás. Môžete ich využiť len vyslovene na takýto nejakú podporu v rámci toho, keď máte vo firemných dokumentoch, ja neviem čo, že kedy za akých podmienok môžem ísť na nemocenskú alebo niečo podobné, tak zamestnanci využívajú si takýto systém, vlastne môžu takto získať odpoveď. A čo je na tom ešte veľmi zaujímavé, keďže tá vektorová databáza nepoužíva nejaký bežný text ako bežná databáza, ale vlastne všetko prevádza na matematické číselné vektory, tak vám to umožňuje robiť takéto vyhľadávania aj bez ohľadu na to, že akom jazyku ten dokument je. Môže mať aj po čínsky dokumenty v mojej knowledge base a aj tak dokáže nájsť nejaké vyhľadávanie alebo aj podobné dokumenty. Čiže toto je v skratke nejak predstavené to, že čo tento systém umožňuje a akým spôsobom sa dá využiť na tvorbu obsahu. A ja to len takto nejakým spôsobom zosumarizujem, že v podstate áno, je to nejaký systém RAG, ktorý sa vie napojiť na vektorovú databázu. Vy tam viete na ňu napojiť kopec vlastne ako keby zdrojov informácií, ktoré do nej môžete dať a synchronizovať s ňou. A viete ju takýmto spôsobom využiť v bežnom nejakom AI chate, ktorý má takúto nejakú nadstavbu, ako je tento môj MCP Jarvis. A viete to potom prepojiť aj s ďalšími systémami. Čiže my máme blog vo WordPresse, ale niekto môže mať nejaký iný CMS systém, niekto používa Google Docs, vy to všetko viete s tým prepojiť. Každá firma bude mať toto nejakým spôsobom iné. A práve tá modulárnosť je vlastne výhoda, že de facto vás teoreticky nič nelimituje, aby ste tie informácie vedeli prepojiť ešte aj s akýmkoľvek systémom, ktorý používate. A aj keď ten systém samotný nie je inteligentný, tak ho vlastne môžete tam tú inteligenciu takýmto spôsobom doplniť. Takže ešte raz, tá nastavba sa volá MCP Jarvis. Vlastne je to postavené na oficiálnom kódovom klientovi, čiže nie je to nejaké nakolenie zhoblené, čo sme si to naprogramovali, ale či je to oficiálny klient, do ktorého vieme tieto modifikácie doplniť. Používa nejakú Enterprise Level Cloud vektorovú databázu a tie MCP servery si vlastne programujeme aj sami. Aby ste sa akože nejak nebáli, že ako je to drahé enterprise riešenie, tak vlastne tá cena takéhoto riešenia aj s nejakou implementáciou a školením je nejakých vyšších stovkách eur. Mesačné náklady zatiaľ, pokiaľ tam není nejaký SaaS alebo niečo podobné, vlastne platíte len za používanie ako keby toho API paušálu tomu Claudeovi, čiže je to niečo podobné, ako keď používate ChatGPT. Platíte si mesačný nejaký paušál a v podstate, ak by ste nejaký takýto systém chceli, tak není problém, stačí sa mi ozvať na LinkedIne alebo mi pošlite správu cez náš web aistudio.sk. Takže je to už na vás a ja už teraz dávam slovo niekomu ďalšiemu a som zvedavý, že ako on využíva aj na tvorbu obsahu. Ďakujem za pozornosť zatiaľ. Ja si tu vyzdielam tiež obrazovku. Díky pekne, Matúš. Vidíte moju prezentáciu? Áno. No. Takže ja som si pre vás pripravila niečo trochu jednoduchšie. Ja vám ukážem, ako som vytvárala príspevok na LinkedIn s využitím umelej inteligencie. Táto obrazovka hovorí, že na LinkedIne proste nájdete strašne veľa príspevkov, ktoré vám hovoria o tom, že ako často máte publikovať, akým spôsobom máte publikovať, ako majú vyzerať tie príspevky. A nájdete tam aj strašne veľa príspevkov a komentárov, v ktorých rozoznáte, že sú aj generované. A proste ja si myslím, že ten LinkedIn je také miesto, že kde nájde miesto aj tá Dolce Gabbana, aj tá Do Gabbana. Tá Dolce Gabbana je obrazok stiahnutý, tento rúžový kostýmček z webu Dolce Gabbana. Tá Do Gabbana je vygenerovaná pomocou Midjourney a
Je to iba o tom, že čo vy máte, aké hodnoty vy máte a čo chcete ľuďom odovzdať. To je také moje, čím sa riadím, že neriadím sa tým, aby som úplne že pravidelne prispievala. Hlavne chcem priniesť obsah, že ktorý má nejakú cenu. No a taký bol aj tento príspevok, že ktorý reagoval ako keby na také dva trendy, ktoré na všetkých sieťach ohľadne AI sú. Niektoré sú také hypujúce, že všetko sa dá urobiť na jeden klik a niektoré sú zase také veľmi skeptické, že tá AI je na nič nepoužiteľná. Takže som vytvorila také videjko, že kde som chcela ukázať, ako napríklad do tohto videa môžem Môj dostať... papagaj vám ukáže, ako dostať firemné farby do videa, aj keď občas pridá vlastný efekt. Priatelia, dnes v meste nahlásili podozrivý syrovodíkový zápach. Ja nič! Ja umelec! Ak tento zelene syrovodíkový opar nie je Photoshop, tak radšej privolajte chemikov. Človeče, to je nový model s dymovým efektom? Lebo toto vyzerá na únik duše z motora. Áno, presne takto začína každá katastrofická sci-fi. Už chýba len, aby z kanála vyliezlo niečo s chápadlami. Elegantné, dramatické, presne ako som si predstavoval. No a chcela som tým povedať a ukázať vlastne všetky tie možnosti, ktoré AI má, ale niekedy sa mi možno ešte nedarí urobiť dobre ten príbeh, tak aby absolútne zaujal. Ale toto video bolo zamerané na to, že som v ňom cez tú paletku použila nie že firemné farby, ale farby toho Freaku, že ak by ste si pozreli vždy to záhlavie naše, ktoré Milan tam pripraví pre tieto Freak webináre, obsahuje tú červenú, tyrkysovú a žltú, takže snažila som sa tam tie obrázky napodobniť, tie farby a potom som sa snažila ukázať vám rôzne funkcie toho videa, aj ten zvuk, vlastne hlas toho papagája, zvuk toho motora je vygenerovaný. A v tých videách som do obrázkov pridala ten zelený opar okolo toho auta. A teraz vám ukážem, ako som na všetko toto použila rôzne umelé inteligencie. Takže najprv som si vygenerovala také auto v Midjourney, potom som pomocou Midjourney editora zväčšila tú plochu, na ktorej je to auto, a potom som do tej plochy pridala papagája. Na začiatku, keď som to auto vygenerovala, tak ukážem vám to, že koľko som generovala všetkých obrázkov dokopy. Na začiatku, keď som to generovala, tak Midjourney mi poskytla 4 obrázky a vybrala som si tento, že ten sa mi tak najviac páčil, ale vidíte, že bolo tu tak navyše logo a bol tam taký biely pásik dole. Ukážem toto. No a tak som to potom v tom editore vymazala a vyrobila som si z toho tie ďalšie obrázky, že ktoré tam už to logo nemali a ktoré nemali dole ten pásik. A potom v ďalšom prompte som zase dala, že aby to zväčšilo tú plochu na tom parkovisku. A potom... Kto kričí áno? Ja neviem, niekto tam rozpráva, že neviem. Áno, keď vás môžem poprosiť, aby ste si mikrofóny vypli. Aha, dobre. Tak a potom som tam tiež akože vymazala plošku. Ten editor funguje tak, že vy si tam môžete zväčšovať ten pôvodný obrázok alebo môžete vymazať nejaké jeho nevhodné časti a potom tam dogenerovať niečo iné. A vlastne, že toto by vám malo tak naznačiť, že aké možnosti dnes rôzne tie aplikácie majú. Že niektoré už tento editor majú, ktorý vám umožňuje ďalej pracovať s tým generovaným obrázkom a niektoré možno ešte ten editor nemajú a tie funkcionality stále pribúdajú a takýmto spôsobom je proste pre vás výhodnejšie hľadať, že ktorá aplikácia vám toho poskytne najviac. V ďalšom kroku som robila videá cez Replicate a robila som ich s modelom Kling. Kling má aj samostatnú aplikáciu a aký je rozdiel medzi tým, keď používate ten Kling cez jeho aplikáciu webovú alebo cez Replicate. V Klingu musíte mať predplatné mesačné, ktoré obsahuje iba niekoľko videí. Na Replicate máte veľa modelov na generovanie obrázkov, veľa modelov na generovanie videí a platíte iba za to, čo miniete. Čiže ja keď by som sa rozhodla, že urobím 3 videá za mesiac, tak platím iba za tie 3 videá a keď sa rozhodnem, že urobím 100 videí za mesiac, tak môžem si urobiť 100 videí a na konci mesiaca mi príde faktúra za to. Tá cena za jedno video je zhruba rovnaká, iba s tým, že teda keď napríklad v tom Klingu na webe, v tej webovej aplikácii si neminiete tie kredity, tak prepadnú a ďalší mesiac sa vám znovu načítava iba ten zaplatený kredit. Tuto som vám chcela ukázať, že ako približne to vyzerá v tom Replicate, keď si vyberáte ten model, že mám tu všetky tie možnosti, ktoré mám aj v tej bežnej aplikácii Kling pre to bežné generovanie videa z obrázka.
ale nemám tam také ďalšie funkcionality, ktoré ten Kling má. On ich má viacero a každá tá aplikácia, ktorá pre generovanie videí existuje, tak vlastne poskytuje aj API a tie API využívajú tí programátori na to, aby urobili takúto podobnú platformu, ako je Replicate, aby na nej poskytli používateľom viac modelov, ale zase nenájdeme tu tie možnosti na editovanie obrázkov, alebo sa to robí zložitejším spôsobom, nie je to dostupné rovno tak, ako v tej aplikácii Midjourney. Čiže ten rozdiel vždy je o tom, že čo potrebujem robiť, takú aplikáciu si vyberám, alebo takú platformu si vyberám. V ďalšom kroku, keď som si dala vygenerovať videá, tak tie videá sa generujú približne tak 5 až 10 minút podľa toho, ako je vyťažený ten server. A medzi tým vždy, aby som ten čas nejak produktívne využila, tak si generujem hlasy a na to využívam aplikáciu ElevenLabs. Chcela som vám ukázať, že je to naozaj veľmi jednoduché, že tu si zadám text, tu si vyberiem hlas. Ja som si vyrobila taký hlas papagája a potom tieto všetky hodnoty nechávate nastavené, oni podľa toho, aký ste si vybrali hlas, sa vám tu nastavia. Iba je dôležité, aby ste mali vybratý tento model, lebo vtedy aj slovenčina veľmi dobre funguje. Toto je úplne novinka tohto týždňa, že vždycky sa muselo trošku tak, že sa do toho textu povkladali medzery alebo veľké písmená alebo takéto veci, aby sa dala rýchlosť toho textu v tom hlase nejak ovplyvňovať. A teraz si ju môžete pomocou tohto posúnička nastaviť, že aby to, čo vám vygeneruje tá AI, tak bolo pomalšie alebo rýchlejšie, proste sa s tým pohrať môžete teraz. A takisto v tom menu veľmi jednoduchým spôsobom sa dajú vyrábať zvuky, len si zvolím túto druhú možnosť. A ja som si dala vygenerovať zvuk toho motora, aj zvuk toho papagája, čo tak trošku na pozadí v tom videu bol počuť, trochu škriekal. A potom máme takúto veľmi jednoduchú aplikáciu Udio, ktorá tiež slúži na vygenerovanie tých piesní. A máme tu zase, iba zadáme nejaký prompt, že ako by sme si predstavovali tú melódiu a potom, ak si vyberieme tento custom, môžeme tu zadať aj vlastný text tej piesne a dáme vygenerovať, vygeneruje nám to vždy 2 pesničky, môžeme si určiť, v akej dĺžke ich vygeneruje. A to proste robím počas toho, ako sa mi generujú videá a potom to všetko dávam dokopy v aplikácii CapCut. Ale tých aplikácií na strihanie, alebo teda tú postprodukciu je viacero. Toto by bolo také rýchle nahliadnutie a so všetkými veľmi, veľmi pomáha ChatGPT a to by som vás chcela nabádať, že hrajte sa, že aj vy ho využívajte, že spočiatku možno, že len na nejakej maličkosti, ale potom sa postupne naučíte, že sa ho môžete opýtať všetko, on vám naozaj všetko povie a dokonca vám odpustia aj hrubice. Ja som tu nakopírovala tie moje prompty, ja z toho spravím na konci aj nejaký ten newsletter LinkedInový, aby tam bolo tie texty tak lepšie vidieť. Pretože tu vidíte, ako vyzeral môj pôvodný prompt, že zadala som, že asi o tomto chcem mať príspevok a požiadala som teda GPT, aby mi dal nejaký text a na základe toho som potom si vytvorila, niektoré z toho veci sa mi páčili, niektoré sa mi nepáčili, niektoré som si napísala podľa seba a vytvorila som si na základe toho LinkedIn príspevok. Takisto si dávam generovať prompty, že povedala som, vezmi tento obrázok, a napíš mi prompt pre AI na generovanie videa. Chcem, aby ten papagáj išiel okolo toho auta a dotkol sa toho auta krídlom. Tak znovu poskytol mi pekne ten prompt, ten som si potom nakopírovala do toho Replicate a podľa toho mi to vygenerovalo videa. Ešte potom, nie vždy to zoberiem úplne, že 100%, pozriem sa, prečítam si to, vezmem si to, čo sa mi z toho hodí. Takisto potom som si dala generovať tie texty. Ešte prv, ako som išla do toho ElevenLabs si generovať hlasy, tak som zase si dala, že chcela som, aby to bolo trošku vtipné a tu mi vygeneroval pre jednotlivé tie scénky, lebo tých videí som mala 5 a v podstate, že chcela som ich všetky použiť, pretože niekedy sa nechám to aj viesť, že ona niekedy nevygeneruje úplne, že to, čo očakávame, ale na to, aby som ja iba vysvetlila, ako tá aplikácia funguje, ja to beriem tak, že mi to stačí. Ak by som mala pre niekoho robiť video, tak by som proste musela nechať vygenerovať toľkokrát to video, až by v ňom bolo to, čo ten človek požaduje. Ja som tu chcela využiť všetkých tých 5 a tak som si k tomu dala vygenerovať nejaké texty. Zase upravila som si ich, niekedy som nechala, že tak ako napísal ten ChatGPT a niekedy som si to
podľa seba upravila. A takisto aj pre tú úvodnú snímku, tak vidíte, že túto vetu som tam použila. A takisto som si dala generovať popisy zvukov. Je to hlavne preto, že do všetkých tých aplikácií tie prompty sa píšu v angličtine a ja mám skôr pasívnu znalosť v angličtine, že všetko môžem počúvať, rozumiem, už všetok obsah konzumujem v angličtine, ale nedokážem úplne, že z voleja napísať takýto text v angličtine. A tak si nechávam generovať tie prompty cez GPT. Mohla by som byť trošku menej lenivá a urobiť si napríklad na to custom GPT, ktorému by som iba takisto zadala, že vygeneruj mi prompt a on už by vedel, v akej štruktúre mi ten prompt má generovať. Ale dá sa to aj len takto, že proste mu v tej konverzácii sa opýtam a on mi dá a ja si z toho textu potom povyberám, že čo do toho nástroja zadám. Čiže toto boli prompty, ktoré som zadala na generovanie toho hlasu papagája do Eleven Labs alebo na generovanie toho motora do Eleven Labs. A potom toto je prompt, ktorý som si tiež vygenerovala pomocou chatu GPT a ktorý som si... Je to vlastne hlas toho papagája. To isté som dala ako zadanie piesne. A znovu, že nechávam sa viesť, že nie som hudobne vzdelaná, že neviem úplne, že akú pieseň by som chcela, iba čo by som v nej chcela. A takto veľmi jednoducho slovne môžete tu aj navigovať, že chcem pieseň, ktorá bude sa hodiť k tomu papagájovi, tak tam dám presne to, že o tom papagájovi nejaký text. A potom si vygenerujem 2-3 melódie a niektorá z toho sa mi hodí. A čiže to som vám chcela ukázať, že vlastne tu aj môžete používať v plnej miere na všetko to, čo robíte a vždycky si to ohýbať alebo podľa toho, aby tam ostalo niečo z toho vášho osobného, tak ako sme mali ten prompt na začiatku. A to je všetko, čo som si dneska pre vás pripravila. Sledujte môj LinkedIn, dám tam ten spravodaj nový, v ktorom to bude všetko tak podrobnejšie a nie takto rýchlo povedané. A ak by ste chceli nejaké školenie od ChatGPT alebo Midjourney alebo nejaké podrobnosti, tak mi napíšte, alebo tiež mi napíšte, že ak by ste chceli o niečom viac pravidelnejšie mať príspevky o niektoré z týchto tém, tak tiež sa rada od vás dozviem. No a odozdávam slovo ďalšiemu. Super, a to je díky, asi Julka. Ivanka. Áno, Vika nasleduje. Keď je ready teda. Krásny deň prajem všetkým, ďakujem veľmi pekne. Vítajte a pokračujem teda v našom vysielaní. Takže opäť iba prosím, vidíte asi však prezentáciu, všetko v poriadku. Dobre. No, ja som sa dnes zamerala ako keby na vnútro, prevedie vás tým teda procesom tvorivým, by som povedala až, a to najmä z pohľadu textov. Dôvod je jednoduchý, po celý čas, tí, ktorí ma ešte nepoznáte, tak sa venujem celý život copywritingu a marketingu a takto nie je ani dnes. Vrátanie využívania nástrojov teda umelej inteligencie. Je tomu už 3 roky, čo som sa vydala na túto cestu a teda aj dnes uvidíte, akým spôsobom. My keď sme sa aj pripravovali na tento webinár, tak vidíte to už aj počas jeho vlastne priebehu, tak tie prístupy sú rôzne. A teda dovolte mi predstaviť taký ten svoj. No a ja som si hlavne v poslednom období uvedomila takúto vec. Môžete v prípade diskusie potom povedať, že ako to máte vy. Je niekoľko ciest, ako sa vlastne vybrať alebo ktorými sa vybrať na cestu tvorby príspevkov, ktoré sú dosť špecifické na sociálne siete. A o plnej automatizácii alebo takých tých naozaj pokročilých spôsoboch troška sme si povedali aj dnes, šťastie v minulosti a ešte bude priestor určite, pretože sú úplne samostatnou témou. A po tom tvorivom procese samozrejme vie ešte nasledovať aj nejaký takýto automatizačný. Na druhej strane to, čo sme možno využívali donedávna alebo ešte pár rokov dozadu, bola taká tá klasická vlastná tvorba. No ja v súčasnosti teda tvorím hybridne. Povedal to aj vlastne Julka, tento spôsob umožňuje ešte stále tam nášať to svoje, ale nie len know-how, ale aj možno nejaký takú hodnotu, pocit, intuíciu, kombinovať tie prístupy. A využívam teda
aj nejaké možnosti tej automatizácie, samozrejme v každom prípade umelej inteligencie, ale čo si ponechávam aj z tej vlastnej tvorby a invencie. Takže toto je rámec, v ktorom sa nesie tá moja tvorba a ona vlastne kombinuje to najlepšie z oboch, by som povedala, čo je... Môže to vyhovovať totiž menším podnikom, osobným značkám, podnikateľom. Stretla som sa s tým, že taká tá naozaj skutočná veľká automatizácia, ktorá má omnoho ešte väčší potenciál samozrejme, tak ona je aj časovo náročná a je náročná na vyladenie a na nakrmenie tým obsahom. Aj spôsob, ktorý ukazoval Matúš, je vlastne veľmi funkčný, potrebuje však naozaj kvalitné dáta, prepojenia a ten systém vyladiť tak, aby fungoval. Ak sme na nejakej ceste tvorivej a chceme teda publikovať s nejakou vyššou časovou úsporou, tak za mňa toto je teda výborný spôsob kombinovať to a tá automatizácia môže samozrejme následne nastať. Ukážem vám dneska také príklady use casey spôsobov pomerne jednoduchých, ale veľmi funkčných a podľa mňa ich hneď sa dajú aplikovať, ktoré mi pri postovaní na sociálne siete a špecificky na LinkedIn fungujú. LinkedIn, pretože táto téma sa tam v podstate u mňa nejako zrodila a doteraz funguje najlepšie. Takže som sa zamerala práve na túto sociálnu sieť. No a začneme takou krátkou inšpiráciou. Ukážem vám, akým spôsobom teda v tomto procese fungujú asistenti v tej mojej tvorbe. Vybrala som jednu techniku, ktorú aj vám potom poviem, prečo funguje. No a taký bonusový tip, ako hľadať také tie nové rozmery tej tvorby s pomocou AI. Inšpirácia je, tak ako Julka povedala, taký ten proces, kde sa to celé transformuje, je to rôzne pri rôznych formátoch. Dnes sa bavíme skôr o tých kratších a o tých percentách, ako Matúš povedal, že do akej miery tá AI nám pomáha. Niekedy si o tom samostatne pri textoch povieme. A je tam samozrejme tá invencia, takéto nelineárne myslenie človeka, kedy vznikajú nové nepredvídateľné súvislosti. No a jedným z takýchto pomocníkov, ukážem vám to teda na vlastnom príklade, je napríklad pri hľadaní inšpirácie špecificky na sociálnej siete LinkedIn rozšírenie Cleo. Neviem, či ste o ňom počuli. Je to akoby externá aplikácia, ktorá sa nainštaluje do rozšírenia prehliadača. No a umožňuje, tu vám ukazujem vlastne ako keby na svojom profile, podľa kľúčového slova a rôznych filtrov od najnovšieho cez, môžete tam zvoliť počet lajkov alebo komentovanie, čiže nejaké také inšpirácie v rámci témy a keď si ten post nejaký, ktorý vás od obľúbeného autora zaujme, rozkliknete, tak vás na ňo navedie. Nie je to nejaké akože... Za mňa je to teda zaujímavé v tom, že mierne automatizuje ten pôvodný proces tej inšpirácie pri hľadaní témy. Čiže ak máte obľúbených autorov, tak toto je jeden zo spôsobov, akým sa môžete na danú tému inšpirovať. Ukázala som to na príklade kľúčového slova copywriting v mojom feede a dá sa tak samozrejme urobiť aj vo feede ďalších obľúbených nejakých odborníkov, ktorých sledujete, najmä teda v našom prípade zo zahraničia, pretože tá inšpirácia stadiaľ pochádza veľmi funkčne a veľmi, ako by som povedala, až pohodlne, tak takto si to vieme filtrovať a ďalej teda poprepájať. Ďalším spôsobom, akým využívam, určite teda toto poznáte, ale mnohí ešte stále vlastne chodia skôr do tých bežných chatov a toto sú ukážky z výstupov, konverzácie s asistentami. Ako vidíte, sú tu použité rôzne formáty. V prvom prípade to bol scenár, v tomto prípade je to taký klasický LinkedInový post so štruktúrou, ktorá ale už je v tom asistentovi predefinovaná, že ako ju má tvoriť, v akej dĺžke, takže ten dlhý prompt je schovaný a takto potom prebieha. Čo sa mi páči, že niektorí asistenti, ktorých mám nastavených, tak vás sprevádzajú alebo ma sprevádzajú aj tým procesom, že ako štruktúrujú príspevok, ako k nemu pristupujú. Niekedy môžu byť zamerané na cieľ. Tu je to tá štruktúra práve, ktorá nejako uchopuje tú tému. A potom vo výsledku, podobne ako Julka, poskytuje niekoľko teda odpovedí, ktoré nepreberám na 100%, dá sa. Stretla som sa aj s prístupom, že áno. Potom ale to cítiť podľa mňa v tých textoch a tu vlastne je ten základ veľmi podobný, alebo teda je... Ešte raz to teda krátko pustím, kým dorozprávam. Ten základ tam bol podobný a prevzala som väčšinu
väčšinu vlastne z toho príspevku, ale opäť prispôsobujem si. Čiže asistenti za mňa veľmi funkční, čo sa týka jednotlivých typov postov, jednotlivých teda foriem a štruktúry. Ten prompt, tak ako ho poznáme, vieme si vyladiť a kopírovať samozrejme opakovane do každého nového akoby chatu. Tak je to už taký mega prompt, tak v tomto prípade je teda vnútri toho asistenta a môže vás prevádzať buď celým procesom, alebo sa zameriate na tú kreatívu v rámci tých výstupov a rôznych fóriem na jednotlivé sociálne siete. Typicky najviac rozlišujem medzi napríklad LinkedIn a Instagramom, kde naozaj tvorím rôzne formáty. No a v závere tá inšpirácia teda tak aj u mňa je od tých nejakých 50-70%. Nie je to 100%, lebo nikdy sa mi ešte úplne nepáčilo to, čo bolo vyprodukované, ale to je aj z dôvodu tej tvorivosti. Čo mi veľmi ale zafungovalo, a toto bolo vlastne v začiatkoch, kedy som hľadala spôsob, akým funkčne využiť niečo na postovanie, ale taká tá bežná konverzácia to nebola. Až prišla teda znalosť o týchto technikách, pomerne ako opäť známych, sú to tzv. Short prompting a buď na základe teda jedného príkladu alebo viacerých. Už jeden príklad, ktorý poskytnete ako ukážku nástroju umelej inteligencie, ona keď vlastne spracuje a príjme túto výzvu, navníma to, čo jej poviete, štýl, formát, dĺžku alebo niečo iné, tak tento kontext aj toho príkladu samozrejme bere do úvahy a generuje odpoveď na základe neho. Uvádzam to naozaj ako veľmi taký rýchly tip na spracovanie príspevku, pretože takto som sa riadila napríklad pri jednom, ktorý sa mi naozaj pozdával a riešil tému akoby financií a nákladov na nástroj umelej inteligencie. Mal svoju logiku a presne túto istú logiku, toto je pôvodný post, ktorý vidíte v prompte, som chcela použiť aj na spracovanie z pohľadu času. Princíp bol naozaj podobný, opäť som mala k tomuto postu vytvorenú anketu, takže tu mi nič nebránilo zadať tento môj pôvodný, dobrý, vydarený post a toto bol výsledok. Zafungoval, musím povedať, na sociálnej sieti jeden aj druhý, takže to bola vlastne tvorba na základe jedného príkladu. No a čím ďalej, tým viac samozrejme využívam aj few shot prompting, ktorý je vlastne vhodný najmä pre špecifické úlohy s vyššími nárokmi na presnosť a konzistenciu, čo som zistila teda, že postovanie na sociálne siete naozaj je. A tým pádom keď poskytnete vlastne viacero príkladov, nahráte či už do promptu, alebo za chvíľku ukážem do nejakej znalostnej bázy ukážky vašich úspešných postov, niečo, čo sa podarilo a s čím ste spokojní a opíšete, akým spôsobom má túto výzvu akoby prijať, že čo si má zobrať z toho príkladu. Opäť to môže byť štruktúra, dĺžka, formát, štýl a upozorníte na to teda daný nástroj, tak vie veľmi pekne pracovať. Princíp je podobný, ako ste videli v predošlom videu. No a tu, keď používam teda viacero ukážok, tak opäť bude to nejaký teda ten megaprompt, taká klasika, alebo toto už je ukážka znútra asistenta, čiže tu už sa kombinujú ako keby dva prístupy, ktoré vo výsledku vedú celkom k fajn práci na sociálnych sieťach. A toto sú teda príklady nahraté ako znalostná báza v asistentoch a plus teda technika tohto promptingu v rámci teda, ako som spomínala, asistentov. Takže toto sú spôsoby, ktoré mi fungujú a teraz ukážem ešte dva také alternatívnejšie. Opäť možno pre menších tvorcov, ale toto sú v podstate nejaké myšlienky a nástroje, ktoré som počas určitej doby vytvorila, tak som si ich zapísala. Keďže sa mi páčili, tak som ich opäť ako vstup nahrala do nástroja, poprosila o vygenerovanie nejakých nových pôvodných, ono toto už bolo aj troška v rámci iterácie, čiže tých informácií tam bolo pomerne dlhšie, akým spôsobom má k tomu pristúpiť. A tu ide o takú malilinkú mieru opäť nejakej akoby automatizácia. Stiahla som si ich vo forme súboru CSV. No a keďže používam Canvu ako jednoduchý nástroj, tak ona umožňuje databázovo prepojiť údaje a v rámci takéhoto zástupného symbolu, keď
to napojíte vlastne na ten stiahnutý súbor s vygenerovanými myšlienkami, tak vám v tom istom formáte, v tom istom dizajne vygeneruje, alebo teda takto vyprodukuje niekoľko dizajnov. V tomto prípade som zvolila 20, lebo sme mali 20 nových nejakých inšpiratívnych myšlienok. A toto sa dá krásne použiť pre napríklad tzv. Pripomienky alebo myšlienky dňa, citáty. Samozrejme môžu byť doplnené fotkou a menom autora. Takže taká malá automatizácia v rámci Canvy. No a posledný nejaký spôsob, ktorý aktuálne skúšam, tak sú tie plánovače úlohy alebo tá agentizácia, toto konkrétne v prípade ChatGPT, ale budeme to mať vo všetkých nástrojoch. Čo som sa tu ale stretla, chcela som to použiť ako inšpiráciu na tvorbu LinkedIn postov, tak je tu viac halucinácií. Nie sú tie údaje, sú veľmi, opäť sme sa v tomto jednom konkrétnom prípade funkcii vrátili troška naspäť, ale to je podľa mňa otázka času, pretože sú všeobecné, nie sú úplne vždy pravdivé, takže dávam do povedomia akože hodnosť kombinácie úloh, časované nejaké plánovanie a obsahu, ale ten obsah ešte nie je taký dobrý ako v iných prípadoch, takže ja dúfam, že je to len otázka času. Toto je už vnútro vlastne plánovania alebo takej tej automatizácie úlohy v rámci funkcie ChatGPT plánovaných úloh a ako systém sa mi to páči. Je to veľmi dobrý spôsob pri práci s obsahom na sociálne siete, pretože vám prichádzajú inšpirácie v časoch, ktoré si zvolíte, nemusíte kvázi na to myslieť, čiže máte to predpripravené a sadáte ako keby už za počítač vo fáze nejakého, dajme tomu rešeršu, ale tu už tá miera ako v tomto období je potrebná väčšia nejaká tej invencie alebo toho spracovania, ale opäť opakujem, ja verím, že to otázka teda iba času a tak ako sme na minulom fríku mali, je to akoby trošička taký posun smerom k agentizácii, taký začiatok, veľmi jednoduchý a príjemný, za mňa fajn funkcia na vyskúšanie, takže toto sú asi spôsoby, ktorými funkčne, rýchlo a tak dosť jednoducho momentálne tvorím na sociálne siete ja. A tiež budem rada, keď sa spojíme možno, že v takej oblasti, že neponúkam alebo neprinášam nejaké vlastné softverové riešenia, aj to je jedna z možností. Každé, ako ste videli, ich máme iné. Boli využité externé nástroje, ktoré niekedy môžu vyhovovať, niekedy nemusia stačiť. Takže dnes je naozaj obdobie, kedy máme veľmi veľa možností, ako sa aj k tvorbe kratších formátov postaviť, ako využiť či už externé alebo vlastné aplikácie. Takže výber je na vás a ja verím, že možno v niečom priniesol aj tento inšpiráciu. Ďakujem veľmi pekne. Super, Ivka, ďakujem veľmi pekne. No tak ja som tu nakoniec si pre vás pripravil už len takú lightovú prezentáciu. A ja som spracoval v podstate jeden taký content, ktorý som si pripravil aj s pomocou umelej inteligencie. Krátke predstavenie, tu máte informácie o mne, už ste ich viacejkrát z predošlých fríkov počuli. Verím tomu, že vidíte tú prezentáciu, ktorú šerujem, hej? Ivka, je to v pohode? Vidíte to? Malo by to fungovať. Dobre. Čiže kľudne choďte na môj web. Mnoho vecí, ktoré sú tam, som práve využil AI, aby som ten obsah nejakým spôsobom vytvoril, ale veď nakoniec tá tvorba toho obsahu sa nejak radikálne nemení, len mení sa iba v tom, akým spôsobom ten obsah konzumujeme, akým spôsobom ten obsah dokážeme prelúskať a aké informácie z toho obsahu dokážeme použiť a interpretovať nejakým zaujímavým spôsobom a či tam dokážeme nájsť niečo nové, čo nás inšpiruje. A práve to, čo nás inšpiruje, tak to som si pre vás dneska takto pripravil. A keď budete premýšľať nad tým, že kam by ste išli na dovolenku, tak úplne odporúčam vybrať sa do Španielska, do Andalúzie. Majú tam jednu krásnu pevnosť, Alhambru, ktorá má úžasnú históriu. Ja tým, že pracujem v interiéroch, zaujímam sa o dizajn, architektúru, takže obdivujem takéto miesta a táto ma špecificky teda zaujala. Vznikla
a má strašne dlhú históriu. A v 9. storočí ju založila maorská civilizácia. Maori nie sú úplne ako Maori z Nového Zélandu. Toto boli ľudia z Tunisu a z Alžíru, ale tá história je skutočne dlhá. A čo je na tej stavbe krásne, tak má neskutočné množstvo tých arabských geometrických tvarov a dlaždíc a skutočne si to tam môžete prezrieť a vychutnať. A toto mňa zaujalo ako architekta, dizajnéra. S týmto veľmi často pracujeme, pretože snažíme sa vytvárať takisto nejaké vzory a nejaké paterny, to nazvem, ktoré sú istým spôsobom zaujímavé. Tu práve z tejto Alhambry je mnoho krásnych príkladov. Jedna ma úplne akože zaujala, túto totálne milujem. A hneď mi pripomenula logo Tesly, napriek tomu, že jasné, že Španieli si vyrábajú Seat Alhambru, ale tieto mozaiky, ktoré tam majú krásne, pripomínajú čisto logo Tesly. Samozrejme, tá Alhambra, tým, že má dlhodobú históriu, začali tam teda tí Arabi ako keby potom v nejakom 1400 to obsadili v podstate kresťania a celé sa to prebudovávalo. Tých slohov a vôbec tých štýlov je tam strašne veľa. Dokonca v roku okolo 1800 sa tam dostal aj Napoleon a chcel to vyhodiť do povetria, celú tú krásnu stavbu. Nakoniec sa mu to nepodarilo, pretože tam bol jeden taký osvietený vojak, ktorý to celé to prežil. Vďaka jednému človeku sa tam ešte stále môžete dostať. No a teraz sa vrátim teda naspäť, ako to u nás vyzerá teda bežne. Tak to vyzerajú nejaké dlaždice, veľmi bežné, veľmi biele, všade ich používame, všade ich vidíme. Klasický obdĺžný, klasický štvorec, ktorým dokážete vydlažiť akúkoľvek stenu, akúkoľvek plochu. Čo však zaujímavé je to, že mnohých matematikov a mnohých vedcov práve zaujali vzory, ktoré našli v tejto pevnosti Alhambra. Ja som si istý, že Napoleon, keby videl tie naše kuchyne, tak ich určite vyhodí s oveľa väčšou radosťou do vzduchu. Ale kde to celé akože začalo a trošku aj ten môj research, niekde okolo v roku 1960 boli tu dvaja páni, Hao Wang a Robert Berger. Oni teda sa zamýšľali nad tým, akým spôsobom sa dokáže dlážiť proste plocha a či existuje spôsob, ktorým dokážu, akým spôsobom vlastne dokážeme vydlážiť plochu. Tento Hao Wang v roku 1961 vyslovil také tvrdenie, že pokiaľ existuje nejaká sada dlaždic, ktorá dokáže vydlážiť nejakú plochu, tak dokáže tú plochu do nekonečna vydlážiť nejakým periodickým spôsobom. Periodickým znamená, že nejakým spôsobom, ktorý sa opakuje. Toto bolo zo pár rokov také prijaté ako, že áno, že to je fakt, ale v roku 1966 jeho študent, práve tento Robert Berger, našiel sadu 20 426 dlaždíc, ktoré dokázali plochu, a to nie je plocha, že A krát B, ale plochu nekonečne veľkú, vydláždiť neperiodickým spôsobom. To znamená, že spôsobom takým, ktorý sa nikdy neopakuje. Nakoniec, jak to študovali ďalej, tak našli sadu 11 dlaždíc, ktorým toto dokázali spraviť úplne do nekonečna a dali taký smer v tej matematike a vôbec hľadaniu nejakých vzorcov a vzorov, akým spôsobom sa na seba štruktúry vôbec nadväzujú. Bolo to veľmi zaujímavé zistenie, čiže za tých pár rokov zišli dole na 11 dlaždičiek. Až teda o pár rokov neskôr, nejakú desiatku plus minus, Raphael Robinson našiel 6 rôznych dlaždíc, ktoré dokážu plochu vyskladať tak, že sa ten vzor jednoducho nikdy neopakuje a je teda neperiodický, čož bolo teda akože úžasné. Tých patternov bolo akože viacej, ale postupom času sa to takto ako keby znižovalo
Až teda v roku 74 prišiel Roger Penrose. A toto možno poznáte. A našiel už len 2 dlaždičky, s ktorým dokážeme vyskladať plochu, ktorá sa neopakuje úplne do nekonečna. To znamená, že keby sa našiel nejaký výrobca, a teraz aj motivujem trošku tých výrobcov, ľudí, ktorí vyrábajú nejaké dláždice, vyrábajú nejaké obklady na steny a tak ďalej, tak z týchto 2 vzorov je možné vyskladať akúkoľvek veľkú plochu bez toho, aby sa ten vzor akýmsi spôsobom opakoval. Čiže istým spôsobom vytrval každému takto kocúra. Oxfordská univerzita v roku 2012 a dokonca za tento objav. Ono to súviselo potom ešte s ďalšími vecami, mnohými kvázi kryštálmi a vôbec na základe práve tejto štúdie týchto vzorov vedci dokázali predpovedať aj nejaké materiály, ktoré ešte síce neobjavili, ale vedeli, že musia existovať, nakoniec sa to objavili. Čiže veľký úspech Roger Penrose. Takúto postumu urobili, že Oxfordská univerzita sa vydláždila pred vstupom plochu teda práve s týmto jeho vzorom. Nepoužil na to šípky a šarkana, ale použil na to tieto dva kosodĺžniky, ale v každom prípade fungujú na rovnakom princípe. Čiže od roku 74 sme stále na 2 a mysleli sme si, že nič lepšie sa tu proste nedá nájsť. A trvalo teda až 52 rokov, kým prišiel na scénu jeden úplne že hobby matematik, David Smith, a jeho kamarát Craig Kaplan, on bol počítačový vedec, ktorí sa akože zaoberali takýmito štruktúrami a zaoberali sa takýmito rôznymi tvarmi. A našli nakoniec dláždicu jednu, ktorá dokáže, keď ju poskladáte vedľa seba, dláždiť celú plochu úplne spôsobom takým, ktorý sa nikdy neopakuje. Dokonca tých dláždic našli viacej, tých tvarov. Jeden nazvali klobúk alebo head, druhého nazvali korytnačkou, ale toto sú základné také monotály, tomu hovoria, jednoduché dláždice, s ktorými skutočne dokážete, keď ich poskladáte vedľa seba, dláždiť plochu, takže sa to nikdy neopakuje a môžete s tým robiť čokoľvek. Takže to bolo v roku 2023. Avšak potom ešte prišiel rok 2024 a títo páni tým, že sa o toto takýmto spôsobom zaujímali, tak vynašli ešte jednu veľmi zaujímavú vec. A dal som sem tento obrázok, pretože tú dláždicu poslednú nazvali spektre. U nás sa tomu hovorí vidmo. A určite raz sa mi to dokonca aj stalo, aj som to zažil v Tatrách, v horách, keď vidíte a keď máte správne podmienky, tak to vidmo, alebo to spektre sa vám takto dokáže krásne proste rozbaliť. A našli teda jednu dláždicu, ktorá dokáže ten priestor vyskladať úplne do nekonečna bez toho, aby sa to opakovalo. A dokonca zistili, že tá dláždica nie je iba jedna, ale dokážu nájsť nekonečne mnoho jednodlaždíc, ktoré tento priestor takto dokážu vyskladať. Čiže úplne skvelá vec pre mňa ako dizajnera, čisto fascinujúce. Samozrejme, ide to potom ešte do väčšej hĺbky, hľadajú sa aj objekty v 3. rozmere, ktoré fungujú na rovnakom princípe, či existujú tvary a hmoty, ktoré dokážu zase vyskladať priestor do nekonečna. Čiže áno, existujú. A toto bol v podstate môj taký ako keby výstup a sumár toho, keď som sa zaujímal o to, akým spôsobom by sme dokázali vyrobiť dláždice, ktoré sú na každý projekt unikátne, tak toto je možno jedna z variant, alebo jedna z možností, ale v každom prípade ten spôsob, akým sa ja dostávam k informáciám a ako ja spracovam informácie, je v zásade veľmi jednoduchý a myslím, že každý sme ho tu akýmsi spôsobom načetli. A za mňa je to určite nejaká osobná skúsenosť alebo vedomosť, ktorú máme už proste z minulosti a nejaká téma, ktorá nás baví, ktorá nás zaujíma. A ku ktorej je to taký klasický spôsob, že vždy nejaké dáta alebo nejaké relevantné zdroje
si k tomu vyhľadávame na internete, dávame si dokopy dokumenty, články a čokoľvek, čo nás zaujíma, proste si nejakým spôsobom študujeme. Dneska už je tá možnosť úplne skvelá, že si všetky tieto dáta a tieto naše skúsenosti môžeme vložiť do modelu umelej inteligencie a s ním potom ďalej si svoje myšlienky ako keby rozvíjať, potvrdzovať a hľadať nejaké prepojenia, odpovede na otázky, ktoré nás proste zaujímajú. A celý ten proces je taký ako keby iteratívny, že pred pár rokmi ešte bolo to veľmi náročné, veľmi zdĺhavé robiť s množstvom dát, pretože všetko ste si museli zodpovedne prečítať, všade ste si museli zodpovedne robiť nejaké otázky a všetko ste si museli kopírovať a tak ďalej. Dneska už to je také veľmi jednoduché, veľmi intuitívne a tie výsledky sú oveľa ľahšie dosiahnuteľné a ešte aj oveľa presnejšie a tá práca je taká oveľa jednoduchšia, oživujúcejšia. Čiže ten môj základný workflow, akože stále je tam ten Google. Používam jednu knižnicu Z Library. Nechcem na ňu zbytočne poukazovať. Skúste si to vygoogliť na Wikipédii a dostanete sa k množstvu zaujímavých článkov. Čiže ja som si pripravil v podstate, nebol to ani custom model, bol to iba projekt, ktorý som si nazval asymetrickú dláždicu. Pridal som do neho 9 rôznych dokumentov, ktoré som považoval za dôležité. A týmto pádom sa ja v podstate kedykoľvek k tej mojej téme môžem vrátiť, môžem si informácie doplňať, môžem rozširovať, špecifikovať. Čiže ja už mám pripravený v podstate nejaké prostredie, v ktorom tú tému môžem do oveľa hlbšej miery sa s ňou zaoberať a zisťovať nejaké nové zaujímavé informácie. Takže to v podstate robím a snažím sa tento nový spôsob práce zavádzať do bežného života firiem a ich zamestnancov. Vytváram teda custom GPT modely, ktoré skutočne fungujú. A tento, ktorý vám tu uvádzam, je určený a je spojený trošku aj s tým, akom prostredí žijeme, ako to celé všetko, aj tieto sociálne siete na nás vplývajú a čo všetko sa tu deje. A zrazu sme zahltení množstvom informácií, ktoré často nie sú pravdivé, často sú zavádzajúce a často nie sú úplne košer. Čiže zverejňujem tu na tento model, nazval som ho Hoax Deodorant. A je to model, do ktorého si môžete akýkoľvek článok vložiť, akýkoľvek print screen pastnúť alebo proste prilepiť. A tento model vám automaticky vyhodnotí informácie, ktoré mu poskytujete, či sú správne. A pokiaľ nie, tak vám poskytne aj celkom slušnú analýzu o tom, prečo to správne nie je. Ja to veľmi rád používam aj pre vyjadrenia našich politikov, pretože oni častokrát používajú veľmi manipulatívne a veľmi hoaxofilné a politicky veľmi nekorektné vyjadrenia a myslím si, že dneska si ľudia už dokážu vytvoriť obraz oveľa jednoduchšie. Netreba veriť všetkému, čím sa ľudia prezentujú, ako sa prezentujú. Čiže tento nástroj vám dávam k dispozícii, môžete si ho vyskúšať, budem veľmi rád. A občas, keď je niečo veľmi zlé, tak skutočne sa to pokúšam aj nejakým spôsobom napraviť a trošku uviesť na správnu mieru. Takže keď máte chuť a keď máte možnosť, a využite to. Je to niečo, čo vás nebude nútiť, aby ste museli príliš rozmýšľať nad tým, čo napísať, ako vyvrátiť tie hoaxy, vyvrátiť tie fakty. Skúste si to sem nejaký obsah šupnúť a všetko sa udeje veľmi automaticky. Takže toto za mňa, budem veľmi rád, keď navštívite moju stránku. Mám tam viacej informácií o tom, ako fungujem, ako ma môžete skontaktovať. Samozrejme, my, čo sme tu, všetci sme aktívni na LinkedIne, popozerajte si naše profily, prepojte sa s nami a budeme veľmi radi odpovedať na vaše otázky. Čiže toľko za mňa. Ja verím tomu, že sme to celkom stihli a že sme naplnili dneskajšiu tému. A myslím si, že otázky, ktoré prišli, a máme to dokonca zo pár otázok, a neviem, či ste všetci tunák.
a neviem, či máme toľko veľa času, aby sme ich zodpovedali. My v každom prípade budeme posielať aj nejaký dotazník a budeme sa snažiť na otázky. A sú to, Matúš, si tu ešte? Lebo je to otázka skôr na teba, keď môžeme ešte možno využívať 2-3 minútky. Áno, ale zvládal som ho len v tejto sekunde, lebo ja som pozeral do chatu a nevidel som tam otázky, takže to bude teraz také veľmi, veľmi spontánne. Ale odpoviem. Pýta sa tam na tzv. Čankovaciu stratégiu. Čankovanie je taká vec, že vy nemôžete narvať dlhý dokument do tej vektorovej databázy v celku, pretože tam je nejaké obmedzenie na to, aby to efektívne vektorové vyhľadávanie fungovalo. Musíte ten dokument rozdeliť na viacero častí a každá z nich má nejaké idečko a podľa toho on vie zrekonštruovať celý ten dokument. Čiže stručne technicky takto to čankovanie funguje v pozadí. No a pýta sa, že aká je tá stratégia, či je to len nejaká základná. V zásade som tam aplikoval takú dynamickú stratégiu. To znamená, že pozerá sa na veľkosť toho dokumentu a takisto vlastne sa musím prispôsobovať, keďže to kodujem cez OpenAI Embedding model, tak on má nejaké obmedzené vlastne množstvo tokenov, ktoré dokáže zvektorizovať naraz. Myslím, že nejakých 8000 tokenov alebo niečo podobné. A tým pádom ja sa musím vmestiť do tohto limitu. Čím je ten dokument má inú veľkosť, tak tým aj inak sa vypočítava skrátka tento limit. Čiže aby to nebolo veľmi technické, tak mám to ako keby nejak dynamicky ošetrené, že podľa veľkosti dokumentu sa zvolí iná vlastne tá čankovacia veľkosť. Čiže je to ako keby takáto dynamická stratégia. Takže v stručnosti asi toľko. Detaily už potom... Ešte je to niečo, s čím pracujem, čiže možno, že sa dopracujem nejakému ešte efektívnejšiemu modelu, ale ako ste mohli vidieť v tej prezentácii, tak to už teraz veľmi pekne funguje, takže ja som s tým celkom spokojný, tak ako to je teraz implementované. To je za mňa odpoveď. Super, ďakujem. Ešte Jan Dolejš sa pýta, že v jakom formáte najlepšie ukladať dáta, či je to lepšie robiť v JSON alebo stačí aj plain text. Keď môžem, tak za mňa ja častokrát pracujem s dátami, ktoré nie sú štrukturované. To znamená, že sú to texty, proste sú to vedecké články alebo nejaké články iné, alebo nejaké dokumenty, učebnice a tak ďalej. Čiže robiť to v JSON-e sa v podstate ani nedá, hej, ako z tej mojej strany. Samozrejme, pokiaľ sú nejaké tabulky alebo pokiaľ sú nejaké dáta, ktoré majú nejakú štruktúru, tak zrejme to tomu pomáha, ale on všeobecne ChatGPT, s ktorým ja teda pracujem, tak podľa mňa má takisto problém so súbormi typu CSV alebo aj JSON, neviem, akým spôsobom to úplne akože spracúva. Pokiaľ tam máte v tom custom GPT zapnutú tú analýzu, tak zrejme si to on cez ten Python dokáže lepšie natiahnuť tie informácie, ale pokiaľ je to bežný model, ktorý nevyužíva túto analytiku, tak nemyslím si, že robiť to v JSON má nejakú extra výhodu. Naopak, možno sú tam ešte nejaké case, ktoré zbytočne ten kontext window predĺžujú. Takže za mňa určite áno, v dátach v tabulkách, to by som bol, ale v bežnom texte si myslím, že čím viacej plain text, tým väčšie textový kontext dokáže vytiahnuť. Takže ja som súbor.txt a to sú častokrát moje knowledge data, ktoré používam. Ja len doplním, že určite súhlasím s takouto odpoveďou, že plain text je lepší ako JSON. Tam sa v tej štruktúre môže všeličo dosekať, stačí tam jednu vlnkovú zátvorku vynechať alebo niečo a už sa tá štruktúra rozbije. Čiže plain text je veľmi dobrý a my používame, ako ste videli, Markdown, ktorý je tiež formát, s ktorým tá LM-ka veľmi dobre pracuje a vie ho vlastne spracovať podobne ako ten TXT, len je to o niečo
máte tam viac možností, že aké typy dát tam vlastne môžete dať. Čiže to je asi stručne, že to je asi best practice, ktorý by sme... Ale závisí samozrejme od systému, keď používate Copilot alebo niečo podobné, tak on bude optimalizovaný na tie private formáty, ktoré používa Microsoft, čiže závisí od systému, ktorý vlastne vo firme používate a na čo je optimalizovaný. OK. Áno. Ešte sa Pavel pýtal ohľadne GPT a Custom GPT, áno, súhlasím. Custom GPT, Custom ChatGPT, áno, sú to modely, ktoré si upravíme nejakým vlastným promptom, vlastným knowledgeom. Takže tam sme myslím, že na rovnaké linke a som si istý, že Ivanka myslela Custom GPT, pretože viem, že s tým pracuje. Tak, Áno, ja som to aj upresnila, ono tých asistentov vo všeobecnosti nazývame presne takéto už napromptované chaty a volajú sa v každom nástroji inak, takže preto to všeobecné pomenovanie. Preto som napríklad, keď som to spomínal ja, tak som spomínal projekty, ale vlastne projekt je to isté, čo je Custom GPT v OpenAI, takže je to ešte agent je v Copilote, zase agent, no tak. Projekt v cloude. OpenAI zase pridali ešte aj projekt, čiže teraz sa to áno. Akože využívam obidva a ten projekt sa mi práve, keď mám nejakú takú tému, ako tieto dláždice, tak sa mi ten projekt zdá oveľa lepší ako ten Custom GPT, pretože ponúka inú funkcionalitu trošku ako Custom GPTčka, takže využívam obidva a som veľmi rád, že také niečo odkopírovali od toho cloudu, pretože má to svoj zmysel určite. No. Bolo to mal už od začiatku veľmi dávno a bola to jeden z dôvodov ešte v tom čase, prečo som prešiel od GPT do clouda. Odtedy som sa neobzrel späť. A môj dôvod, prečo ostávam v tom OpenAI, lebo som si istý, že dobré veci skopírujú a určite ich použijú aj tam, takže akože OK. Zatiaľ som s tým spokojný, ale zase na druhej strane musím povedať, že všetko, čo sa týka kódu a všetko, čo GPTčko nezvláda, tak cloud mi akože dá veľmi, veľmi rýchlo do poriadku, takže využívam. Tá nová verzia, ktorá vyšla len predvčerom, je naozaj, že vie one-shotovať také problémy, ktoré mi predtým trvali proste hodiny, teraz to dá na prvú šupu a správne, čiže fakt sa to mení a umožňuje vlastne s tým pracovať ešte lepšie. Super, použijem aj ja za free verziu. OK. Takže máme ešte nejaké iné otázky, alebo to na dnes uzavrieme? Pozerám, že asi už nie, tak je to Milan zhrnto a môžeme pokračovať, pomaličky sa chystať k obedu. Áno, super, ja si myslím, že ešte pár dní prázdnin pred nami. Ivka, ty si to užiješ na budúci týždeň. Tak super, ďakujeme pekne. My budeme pripravovať ďalší flick určite a sledujte nás na LinkedIne, kúkajte naše stránky a budeme radi, keď sa zase pripojíte. No. Tak, perfektne. Tak, pekný deň všetkým, ďakujeme za účasť. Ďakujem pekne, ahojte. Dovidenia. Pekný deň.